Jedinečná celoslovenská finančná zbierka na podporu onkologických pacientov a ich rodín bude v tomto roku oslavovať 20 rokov od svojho založenia. Príprava jedného dňa takejto zbierky trvá až pol roka a je spojená aj s distribúciou informačných materiálov. Liga proti rakovine pripravila v tomto jubilejnom roku špeciálny leták, v ktorom nájdete informácie, na aký účel boli vyzbierané peniaze za obdobie existencie Dňa narcisov použité. Každoročne podporujeme pár oblastí. Či je to napríklad výskum, či je to podpora nemocníc, zdravotníckych zariadení, v neposlednom rade pre nás programy, ktoré realizuje Liga proti rakovine, a to je psychosociálna podpora pacientom, edukácia, prevencia, vzdelávanie, ale tiež podpora našich regionálnych pobočiek v rôznych kútoch Slovenska. Takže to je takých 5 základných oblastí, kde zdroje plynú, a vlastne práve v tomto letáčiku aspoň zhruba je rozdelenie, koľko sa z tých 10 miliónov eur na ktorú oblasť použilo. A samozrejme, špeciálne každý ročník je možné nájsť na našej webovej stránke v sekcii Deň narcisov, kde je popísané, na čo konkrétne, komu konkrétne peniažky slúžili. My sme v každom prípade a každý rok vďační za akýkoľvek príspevok, ktorý nám ľudia dajú, pretože pre nás vyjadruje to, že nám dôverujú, že veria našej práci, že vedia, že je užitočná, že každý ich cent je využitý zmysluplne. V tomto jubilejnom roku sa 15. apríla opäť stretneme v uliciach miest a obcí Slovenska, aby sme si pripli na svoj odev malý žltý narcis, symbol nádeje a spolupatričnosti s tými, ktorí bojujú s rakovinou. Tak ako každoročne, i tento rok samozrejme dobrovoľník Ligy proti rakovine bude na Deň narcisov špeciálne označený, a tento rok dokonca naozaj veľmi špeciálne, pretože chceme im vyjadriť aj naše poďakovanie, tak sme tento rok pripravili trička, ktoré sú zelenej farby, na chrbte majú logo Ligy proti rakovine. Na prednej časti trička už tradične umiestnený identifikátor dobrovoľníka, pričom každý dobrovoľník má svoje vlastné číslo, aby bolo možné v prípade potreby ho identifikovať. Dobrovoľníci budú držať v rukách pokladničky, ktoré sú takisto zelenej farby a ladia s tričkom, sú označené číslom pokladničky, registráciou ministerstva vnútra, a presne títo dobrovoľníci budú rozdávať letáky, v ktorých je informácia o používaní financií za ostatných 19 ročníkov Dňa narcisov, a budú rozdávať malé kvetinky narcisu, ktoré sú pre tento rok tiež trošku špeciálne, majú označenie 20. ročník Dňa narcisov. Každý rok pribúda na Slovensku viac a viac onkologických pacientov. Takže našim poslaním je, okrem pomoci konkrétnym ľuďom, rodinám, ktoré bojujú s ochorením, je aj to, aby sme sa venovali prevencii, aby sme sa venovali edukácii celej verejnosti, hlavne mladej generácie, v tom zmysle, že je naozaj dnes dôležitejšie ako kedykoľvek predtým dbať o svoje zdravie, myslieť na rizika, ktoré sprevádzajú náš chaotický, nezdravý, stresový životný štýl. Takmer každý to vieme, teoreticky o tom hovoríme, ale prakticky je to naozaj dosť náročné. Uvedomujeme si dobu, v akej žijeme, a preto treba o tom denne hovoriť a pracovať aj s mladými ľuďmi, aby si uvedomovali, že to zdravie je naozaj najcennejšie, čo máme. A práve preto je veľmi dôležité, aby 15. apríla sme v tých uliciach deklarovali, že chceme podporiť tých, ktorí to zdravie stratili, a dodať im vieru v to, že sa im vráti, a zároveň ukázať, že sme zodpovední a budeme sa starať o svoje zdravie.